Existuje dvere vo vnútri teba, ktoré si roky neotvoril. Nie preto, že by bolo zatvorené, ale preto, že ťa nikto nenaučil, kde hľadať. Je to tichý vstup, ktorý tam zostáva, aj keď sa tvoja myseľ stratí, keď sa hrudník sťahuje, alebo keď ťa život rozruší zvnútra. Dnes ti ukážem, kde sa tie dvere nachádzajú a ako ich aktivovať, aby sa tvoja duša vrátila do svojho centra. Starí ich nazývali vnútorné dvere. Portál k hlbokému pokoju, k duchovnej pamäti, ktorá nikdy nezabudla, kým si. Zostaň až do konca, pretože len tam odhalím úplný kľúč na otvorenie tohto portálu. A predtým, ako začneme, napíš to ako energetickú pečať do komentárov. Som pripravený otvoriť svoj vnútro. Na posvetných horách starovekej Číny, kde sa hmla zamotáva s tisícročnými borovicami, múdri taoisti neštudovali telo, aby ho ovládli. Pozorovali ho ako niekto, kto sleduje hviezdy, hľadajúc vzory, počúvajúc šepoty, dešifrujúc tajný jazyk existencie. Pre nich nebol človek strojom z mesa a kostí. Bol dokonalým mikrokozmosom, malým odrazom celého vesmíru obsiahnutého v koži, krvi a dychu. Každý orgán rezonoval s konkrétnou frekvenciou. Každý meridián bol riekou neviditeľného svetla, ktorá spájala fyzické s večným. Taoistickí majstri trávili 10 ročia v tichu, nahmatávajúc puls svojich žiakov, ako by čítali biografie napísané v rytme krvi. Pozorovali, ako hnev stvrdzuje pečeň, ako strach ochladzuje obličky, ako smútenie vyhasí na pľúca. Nedelili človeka na oddelené časti. Videli ho ako symfóniu, kde každá nota ovplyvňovala všetky ostatné. A v strede tejto neviditeľnej orchestery, chránený ako cisár vo svojom zakázanom paláci, bilo srdce. Ale tento posvetný orgán nevládol sám. Mal verného ministra, tichého strážcu, ktorého málo kto poznal. Perikard. Takmer priehľadná membrána, ktorá obklopovala srdce ako ochranný závoj, filtrujúc každý emocionálny náraz skôr, než mohol ublížiť vnútornému panovníkovi. Mudrci pochopili niečo revolučné. Perikard nebol len fyzická štruktúra. Bol to energetický pole, emocionálny filter, prvá ochrana proti chaosu vonkajšieho sveta. Keď niekto trpel chronickou úzkosťou, vzbúreným nespánkom alebo bolesťou duše, ktorú žiaden lekár nedokázal diagnostikovať, majstri sa nepozerali na symptóm, pozerali sa na strážcu srdca. Počas storočí dôkladného pozorovania, hlbokých meditácií a vedomej experimentácie objavili niečo mimoriadne. Na predlaktí, presne tam, kde sa šľachy križujú ako rieky pod kožou, existoval konkrétny bod. Energetická koordináta. Biologický spínač priamo spojený s perikardom a prostredníctvom neho s vnútorným cisárom. Nazvali ho Neiguan. Vnútorné dvere. Tajný vstup do paláca srdca. Toto nebol len taký bod v rozsiahlej sieti meridiánov. Bol to priamy prístupový portál. Mnísi ho aktivovali predtým, než sa ponorili do meditácií, ktoré trvali celé dni, vedomí si, že bez neho by ich vzbúrnená myseľ vytrhla z ticha. Bojovníci ho tlačili pred vstupom do boja. Nie aby sa stali divokejšími, ale aby si udržali jasnosť mysle, keď smrť tancovala blízko. Pôrodné asistentky ho učili ženám v pôrode, dávajúc im nástroj na prekonávanie vln bolesti bez toho, aby sa v nich stratili. Námorníci, ktorí prechádzali búrlivými moriami, ho používali, keď hrozilo, že ich morská choroba pripraví o rozum. Ale tu je to, čo robí toto poznanie naozaj posvetným. Neiguan nedával nadprirodzenú moc. Nepremienial nikoho na neporaziteľného. Jeho funkcia bola hĺbšia, fundamentálnejšia. Vracal stred. Obnovoval vnútornú os, keď vonkajší svet ju posúval. Taoistickí majstri vedeli niečo, čo modernita zabudla vo svojej zhone napredovať. Ľudské telo nikdy nestráca svoj pôvodný dizajn. Je zakódované v každej bunke, vyrité v DNA, zapísané v bunkovej pamäti, ktorá prechádza generáciami. Problém nie je v tom, že sa dizajn rozpadá. Problém je, že sme zabudli, ako čítať manuál. Stratili sme mapu späť k sebe samým. Neiguan bola táto mapa. Jednoduchá koordináta v komplexnom území. Fyzická pripomienka, že sa vždy môžeme vrátiť domov bez ohľadu na to, ako ďaleko sme blúdili. Napíšte do komentárov kľúč kapitoly. Srdce pozná cestu.
Existuje druh utrpenia, ktorý sa neobjavuje v krvnom teste. Hmotnosť bez lekárskeho kódu. Neviditeľná zlomenina, ktorú žiadny skener nemôže odhaliť. Lekári kontrolujú tvoje orgány a vyhlasujú, že si zdravý. Ale ty vieš pravdu. Niečo vo vnútri teba nie je v poriadku. Nie je to zlomené, ale ani celé. Je to pocit byť prítomný vo svojom živote, zatiaľ čo súčasne pozoruješ zvonku. Ako by si bol hercom núteným hrať svoju vlastnú existenciu bez toho, aby si zapamätal scenár. Hovoríš, pracuješ, usmievaš sa, keď je to potrebné. Ale medzi tým, kým si a tým, kým sa zdáš byť, je vzdialenosť. Tichá prasklina, ktorá rastie v tme. Úzkosť prichádza bez pozvania, ako vnútorná búrka, ktorá premieňa najobyčajnejší deň na skúšku prežitia. Srdce sa zrýchľuje bez skutočnej hrozby. Dýchanie sa stáva povrchným, ako by sa vzduch stal vzácnym. Myseľ projektuje budúce katastrofy s jasnosťou minulých spomienok. A najhoršie nie je samotný strach. Je to nevedomosť, prečo sa objavil. Je to iracionalita paniky, ktorá ťa núti pochybovať o vlastnej duševnej rovnováhe. Nespavosť sa usadí ako trvalý hosť. Nie je to normálna únava, ktorá sa vylieči jednou nocou odpočinku. Ale tá prastarú únava, ktorá pretrváva aj po spánku. Ukladáš telo, ale myseľ stále behá maratóny v tme. Prechádzaš si rozhovory z pred rokov. Plánuješ budúcnosti, ktoré možno nikdy neprídu. Tvoja posteľ sa stáva bojiskom, kde bojuješ proti neviditeľnému nepriateľovi, svojim vlastným myšlienkam. A potom je tu ten nevyjadriteľný ťarch. Ten pocit nosiť bremeno, ktoré si nikdy nepamätáš, že si zdvihol. Kráčaš životom, ako by si mal kamene vo vreckách. Každý deň si vyžaduje viac úsilia ako ten predchádzajúci. Veci, ktoré ti kedysi prinášali radosť, teraz sotva vyvolávajú vlažnú reakciu. Nie je to klinická depresia. Nie je to presne definovaná smútenie. Je to niečo subtilnejšie a preto ťažšie na boj. Je to vyčerpanie z toho, že si odpojený od seba samého. Starí čínsky majstri tieto stavy neklasifikovali ako samostatné duševné choroby. Nezdieľali utrpenie do medicínskych kategórií s latinskými názvami. Pre nich všetky tieto symptómy zdieľali spoločný koreň. Nesúladná duša. Predstav si svoju životnú esenciu ako plameň. Keď si sústredený, ten plameň horí v jadre tvojej bytosti. Pevný, stabilný, osvetľujúci zvnútra von. Ale keď sa odosobňuješ, keď ťa požiadavky sveta oberajú o kusy pozornosti, keď žiješ viac v minulosti a budúcnosti než v prítomnosti, ten plameň sa rozptyľuje. Rozpadá sa na 1000 malých iskier, ktoré sa rozptýlia po tvojom energetickom systéme ako stratené svetlušky. Tvoje telo sedí na tejto stoličke, ale tvoja myseľ prechádza stretnutím zo včera. Tvoja životná energia je rozdelená medzi ľutovaním toho, čo si povedal, a skúšaním toho, čo povieš zajtra. Nie je ťa dosť v teraz. Si príliš rozptyľuješ, aby si plne obýval svoj vlastný život. Múdri taoisti tento vzor opakovane pozorovali. Keď sa duša vychýli, energia chi prestáva prúdiť z jadra a rozlieva sa po okrajoch. Je to ako rieka, ktorá opúšťa svoje koryto a stáva sa močiarom. Celá tá životná sila, ktorá by sa mala pohybovať s cieľom a smerom, stagnuje, zakalí sa, stráca sa na miestach, kde nepatrí. A tu je krutá pasca, keď srdce, ten vnútorný cisár, ktorý vládne s tichou múdrosťou, sa stiahne zo svojho trónu, myseľ rýchlo preberá moc. Ale myseľ nebola navrhnutá na vládnutie. Bola navrhnutá na službu, na analýzu, na plánovanie. Keď uzurpuje vedenie, vládne svojim jediným nástrojom, strachom. Strachom z budúcnosti. Strachom z posúdenia. Strachom, že nie si dosť dobrý. Strachom, že stratíš to, čo máš. Strachom, že nedosiahneš to, čo chceš. Pod vládou bojazlivej mysle sa každé rozhodnutie komplikuje. Každá sociálna interakcia sa stáva mínovým poľom. Každé ticho sa naplní temnými významami. Príliš analyzuješ, neustále prežúvaš. Tvoj vnútorný život sa stáva súdom, kde si súčasne obžalovaný, prokurátor a sudca. A verdikt je vždy, nie si dosť dobrý. Ale tu je pravda, ktorú ti nikto nepovedal. Tento stav nie je trvalý. Nie je to kým si. Je to jednoducho miesto, kde sa nachádzaš. A rozdiel medzi oboma je všetko. Pretože ak je to len miesto, kde si, potom sa môžeš pohnúť. Môžeš sa vrátiť. Môžeš nájsť cestu späť do centra. Z
Starí mudrci nielen diagnostikovali problém s dezorientovanou dušou, vytvorili antidotum. Biologický spínač, dvere späť, bod vo vlastnom tele, ktorý, keď je správne aktivovaný, posiela jednoznačný signál celému tvojmu systému. Je čas vrátiť sa domov. Napíš do komentárov: vrátim sa k sebe. Počas takmer 2000 rokov sa toto poznanie prenášalo od majstra k žiakovi v horách Číny. Medzi tým na západe sa medicínska veda vydala úplne inou cestou. Cestou bistier a mikroskopov, anatómie a farmakológie. Cestou, ktorá rozdelila človeka na oddelené systémy: nervový, obehový, tráviaci, dýchací. Ako by ste mohli pochopiť oceán, keby ste študovali každú kvapku osobitne. Keď prví západní objavitelia a misionári sa vrátili z východu s príbehmi o ihlách, ktoré liečili bez medicíny, o bodoch, ktoré zmierňovali bolesť bez anestézie, o energetických meridiánoch, ktoré žiadny skalpel nemohol nájsť, odpoveď bola predvídateľná: posmech, skepticizmus, okamžité odmietnutie. Ak to nemohlo byť zmerané dostupnými nástrojmi, ak to nezapadalo do mechanistického modelu tela ako stroja, potom jednoducho neexistovalo. Bolo to povera, placebo, magické myslenie primitívnych kultúr. Táto intelektuálna arogancia panovala celé stáročia. Až kým sa niečo nezmenilo. Až kým sa západná veda so svojou obsesívnou túžbou po dôkazoch a replikovateľnosti rozhodla prestať sa posmievať a začať pozorovať. Prvé štúdie boli plaché, takmer hanebné, ako by sa výskumníci obávali, že ich kolegovia obvinia z pseudovedy. Ale keď začali aplikovať prísnu vedeckú metodológiu na tieto prastaré praktiky, výsledky boli nemožné ignorovať. Pripojili elektrody k bodu Neiguan, merali elektrickú aktivitu pokožky, monitorovali variabilitu srdcového rytmu, skenerovali mozgy pomocou funkčnej magnetickej rezonancie, zatiaľ čo boli body stimulované. A niečo mimoriadne sa objavilo v údajoch. Stlačením Neiguanu sa aktivoval vagusový nerv. Tento nerv, tulák nervového systému, ktorý spája mozog takmer so všetkými životne dôležitými orgánmi, reagoval merateľne. Variabilita srdcového rytmu sa zvyšovala, čo bolo jasným znakom, že telo vychádzalo z režimu boja alebo úteku. Parasympatický nervový systém, ten tichý regulátor, ktorý podporuje pokoj a regeneráciu, sa zapínal, ako by niekto stlačil vypínač. Ale najfascinujúcejšie sa objavilo na skenovaniach mozgu. Keď bol aktivovaný bod Neiguan, konkrétne oblasti mozgu vykazovali zmeny vo svojej aktivite. Amygdala, ten detektor hrozieb, ktorý udržiava úzkosť v neustálom cykle, znižovala svoju hyperaktivitu. Prefrontálna kôra, centrum rozumu a emocionálnej regulácie, sa posilňovala vo svojej schopnosti modulovať emocionálne reakcie. Limbický systém, kde sa emócie generujú a spracovávajú, sa začínal synchronizovať so srdcom v koherentnom vzore. Neurovedci objavili niečo, čo mnísi taoisti vedeli intuitívne. Existuje neustála obojsmerná komunikácia medzi srdcom a mozgom. A na rozdiel od toho, čo sa verilo, srdce posiela do mozgu viac signálov, než mozog do srdca. Srdce má svoju vlastnú neurónovú sieť, svoj vlastný malý mozog s približne 40 000 neurónmi, schopnými učiť sa, pamätať si a robiť nezávislé rozhodnutia. Keď stimuluješ Neiguan, nielenže upokojuješ úzkostnú myseľ. Aktivuješ správu, ktorá cestuje od tvojho zápestia až k tvojmu perikardu. Z perikardu do srdca, zo srdca do mozgu. Správa, zakódovaná v elektrických a chemických impulzoch, ktorá hovorí: si v bezpečí. Môžeš prestať dávať pozor. Môžeš pustiť stráž. V tme nie je tiger. Nie je bezprostredné nebezpečenstvo. Je bezpečné vrátiť sa do centra. Toto nie je sugestia. Nie je to placebo efekt. Nie je to slepá viera v niečo exotické. Je to merateľná, replikovateľná, overiteľná fyziologická odpoveď. Telo má prístupové body priamo k svojim regulačným systémom. Biologické tlačidlá, ktoré keď sú správne stlačené, aktivujú kaskády vnútorných zmien. Štúdie sa naďalej hromadili. Nemocnice začali používať stimuláciu Neiguan na zníženie pooperačných nevoľností. Fertilné kliniky to začlenili na zníženie úzkosti počas stresujúcich liečebných procesov. Pohotovostné oddelenia to vyskúšali u pacientov, ktorí prichádzali v panickej kríze. Výsledky neboli zázračné v nadprirodzenom zmysle.
Boli konzistentné v vedeckom zmysle. A tu je krásna irónia. Moderná veda, so všetkou svojou sofistikovanou technológiou, svojimi miliónovými strojmi a prísnymi protokolmi, nakoniec potvrdila to, čo múdri bosi z dávnych hôr už vedeli. Nie preto, že by bolo staré poznanie primitívne a potrebovalo by overenie, ale preto, že bolo hlboké. Tak hlboké, že predbehlo tisíce rokov potrebné nástroje na jeho meranie. Taoistickí majstri nemali magnetickú rezonanciu, ale mali niečo rovnako mocné, úplnú prítomnosť. Desiatky rokov tichej pozorovania. Generácie vedomej experimentácie. Schopnosť cítiť telo zvnútra s presnosťou, ktorú žiadny stroj nedokázal dosiahnuť. Nepotrebovali grafy, aby vedeli, že Neiguan funguje. Cítili to. Žili to. Prenášali to. Moderné odhalenie nie je, že veda konečne dokázala, že čínska medicína mala pravdu. Odhalenie je skromnejšie a hlbšie. Existuje viacero ciest k pravde. Cesta mikroskopu a cesta meditácie môžu dosiahnuť rovnaký cieľ. Jazyk dát a jazyk priamej skúsenosti hovoria o tej istej realite, z rôznych uhlov. Tvoje telo vie, ako sa regulovať. Nesie manuál na inštrukcie zapísaný vo svojom dizajne. El Neiguan nie je vonkajšia mágia, ktorá sa vstrekuje zvonku. Je to vnútorné pripomenutie. Spôsob, ako aktivovať to, čo tam vždy bolo, čakajúc na uznanie. Napíš kľúč kapitoly. Rovnováha ma uznáva. Poznanie bez praxe je ako mapa bez chodca. Krásne, ale zbytočné. Teraz, keď rozumieš pôvodu a vede za Neiguanom, je čas premeniť teóriu na priamu skúsenosť. Čas premeniť slová na živý pocit. Nájdite miesto, kde môžete byť bez prerušenia aspoň 10 minút. Nemusí to byť tichý chrám ani zenová záhrada. Môže to byť tvoja izba, kútik tvojej obývačky, dokonca aj tvoje auto zaparkované na nejakom tichom mieste. Dôležité nie je dokonalosť vonkajšieho priestoru, ale tvoja vnútorná dispozícia. Tvoja vôľa byť prítomný sám so sebou bez digitálnych rozptýlení, bez myšlienok na to, čo budeš robiť neskôr, bez tej chronickej náhlenia, ktorá sa stala tvojou druhou prirodzenosťou. Sadni si tak, aby tvoja chrbtica bola rovná, ale nie tuhá. Starí hovorili, pevný ako hora, flexibilný ako bambus. Ak sedíš na stoličke, polož obe nohy úplne na zem. Cíť kontakt. Zakoreni sa. Ak preferuješ zem, zaujmi pozíciu s prekríženými nohami, ktorú môžeš udržiavať bez nepohodlia. Telo by malo byť ostražité, ale uvoľnené, bdelé, ale nie napäté. Na chvíľu zatvor oči. Zameraj svoju pozornosť na dýchanie bez toho, aby si sa snažil ho zmeniť. Jednoducho ho pozoruj. Vzduch, ktorý vstupuje čerstvý nosnými dierkami. Hrudník, ktorý sa rozširuje. Brucho, ktoré sa hýbe. Vzduch, ktorý vychádza teplý. Nič nenúť. Nesnaž sa dýchať správne. Len prítomnosť. Len neutrálne pozorovanie toho, čo sa už deje. Po 3 alebo 4 vedomých nádychoch jemne otvorí oči. Natiahni svoju ľavú ruku pred seba s dlaňou nahor. Pozoruj svoje zápestie. Uvidíš prirodzený záhyb, kde sa ruka spája s predlaktím. Tá horizontálna línia, ktorá sa vytvorí, keď mierne ohneš zápestie k sebe. Teraz so svojou pravou rukou spoj prsty ukazováka, prostredníka a prstenníka. Tieto 3 prsty spolu zmerajú presnú vzdialenosť. Umiestnite ich presne pod ohyb zápestia, s prstenníkom dotýkajúcim sa línie ohybu a ostatnými 2 prstami smerujúcimi k vášmu lakťu. Okraj ukazováka označuje presný bod. Odstráňte meracie prsty a teraz pozorne sledujte svoj predlaktie na tomto konkrétnom mieste. Ak jemne ohnete ruku k sebe, uvidíte 2 výrazné šľachy, ktoré sa stanú viditeľnými. Sú ako 2 napnuté šnúry, ktoré bežia paralelne. Bod Neiguan je presne medzi týmito 2 šľachami v vzdialenosti, ktorú ste zmerali svojimi 3 prstami. Umiestnite svoj pravý palec na tento bod pevne, ale bez násilia. Nejde o to tlačiť celou silou, ako by ste chceli preniknúť cez ruku. Ide o hlboký a trvalý tlak, ako by váš palec chcel nájsť niečo vo vnútri vášho predlaktia. Predstavte si, že klopete na dvere zvonku a čakáte, že niekto zvnútra rozpozná váš hovor. Teraz znova zavrite oči. Udržuj konštantný tlak, zatiaľ čo svoju pozornosť sústredíš na tento kontaktný bod. Môžeš cítiť miernu bolesť, pocit tlaku,
ktorý sa šíri nahor alebo nadol po ruke, možno jemné mravčenie. Každý človek zažíva tento bod inak. Neexistuje správny alebo nesprávny pocit. Existuje len tvoj jedinečný pocit. Hlboko sa nadýchni. Pomaly vdychuj nosom, počítajúci v duchu do 4. Zadrž vzduch na 2 sekundy. Úplne vydýchni ústami, tiež do 4. Tento cyklus opakuj 3-krát, vedomý si každej fázy dýchania. Zatiaľ, čo udržiavaš tlak na Neiguan a pokračuješ v vedomom dýchaní, zavádzaj vizualizáciu. Vo svojej mysli nakresli niť zlatého svetla, ktorá vzniká na mieste, kde tvoj palec tlačí. Tento niť putuje pod tvojou pokožkou, stúpa po tvojom predlaktí, prechádza tvojim lakťom, pokračuje po vnútornej strane tvojho horného ramena, prechádza cez tvoje plece a klesá priamo k tvojmu hrudníku. Niť zlatého svetla vstupuje do tvojho srdca. Nie do fyzického orgánu, ale do toho centrálneho priestoru vo tvojom hrudníku, kde sídlia tvoje najhlbšie emócie. Predstav si, ako to svetlo jemne obklopuje tvoje srdce s teplom, s ochranou. Je to, ako by si pripomínal svojmu srdcu, že je v bezpečí, že sa môže prestať brániť, že v tomto momente nie je žiadna bitka, ktorú by bolo treba bojovať. S každým nádychom si predstav, že zhromažďuješ svoju rozptýlenú energiu. Všetky tie časti teba, ktoré si nechal v rozhovoroch z minulosti, v obavách z budúcnosti, na miestach, kde už fyzicky nie si, ale tvoja myseľ stále blúdi. S každým nádychom to všetko privádzaš späť. Znova sa spájaš so sebou. S každým výdychom uvoľňuješ to, čo ti nepatrí. Názory, ktoré si absorboval bez toho, aby si to uvedomoval. Očakávania, ktoré na teba uložili iní. Hmotnosť príbehov, ktoré nie sú tvoje, ale nosíš ich, ako by boli. Pôžičky strachov, dedičná úzkosť. To všetko vychádza s tvojim výdychom. Vrátiš to vesmíru. Uvoľníš to. Udržuj túto prax aspoň 2 minúty. Môže sa to zdať ako málo času, ale keď si naozaj prítomný, 2 minúty môžu pôsobiť večne. Nezabúdaj sa pozerať na hodiny. Dôveruj svojej vnútornej intuícii. Tvoje telo ti povie, kedy je to dosť. Keď pocítiš, že prišiel čas, veľmi pomaly uvoľni tlak. Neodstraňuj palec náhle. Nechaj ho spočívať na bode ešte niekoľko sekúnd bez tlaku. Len jemný kontakt. Potom ho úplne odstráň. Zostaň sedieť v absolútnom tichu. Oči stále zatvorené. Sleduj pocity vo svojom tele bez toho, aby si ich súdil. Možno si všimneš pocit tepla, ktorý sa šíri z tvojho zápestia. Možno sa tvoj dých stal hlbším bez toho, aby si sa o to snažil. Môžeš cítiť svoj puls jasnejšie. Alebo si možno všimneš nezvyčajnú duševnú pokoj, ako by sa myšlienky spomalili. Nehľadaj mimoriadne zážitky. Nečakaj mystické vízie ani dramatické zjavenia. Skutočná moc Neiguanu je jemná. Je to typ transformácie, ktorý šepká namiesto toho, aby kričal. Je to ten jemný posun vo vašom vnútornom stave, ktorý si možno okamžite nevšimneš, ale ktorý sa s praxou hromadí, až sa stane novým spôsobom, ako obývať svoje telo. Keď budeš pripravený, pomaly otvor oči. Neskáč okamžite do svojej ďalšej aktivity. Daj si 30 sekúnd na integráciu toho, čo sa práve stalo. Aby si uctil tento moment starostlivosti o seba. Aby si uzavrel prax. Napíš do komentárov: Pokoj sa rodí v mojich rukách. Prvýkrát, keď aktivuješ Neiguan, je to ako zapáliť sviečku v tmavej miestnosti. Nastane zmena, určite nastane zmena. Ale miestnosť zostáva vo veľkej miere rovnaká. Sviečka okamžite nepretransformuje tmu na jasný deň. Napriek tomu ti ukazuje, že svetlo je možné. Pripomína ti, že tma nie je absolútna. Skutočná moc Neiguanu nespočíva v tej prvej ceremoniálnej aktivácii, nech je akokoľvek významná. Skutočná moc sa objavuje, keď sa táto prax prestane považovať za špeciálnu udalosť a stane sa cestou, ktorou pravidelne kráčaš. Keď tvoj vzťah s týmto bodom prechádza od novosti k hlbokému poznaniu, od techniky k vnútornému majstrovstvu. Predstav si, že si na dôležitej schôdzke. Niekto povie niečo, čo aktivuje tvoje najhlbšie neistoty. Cítiš, ako ti teplo stúpa do krku. Tvoje srdce sa zrýchľuje. Myseľ začína generovať obranné odpovede, ktoré vieš, že budeš ľutovať, ak ich vyslovíš. Si len sekundy od reakcie zo strachu alebo hnevu. V tom kritickom momente, bez vedomého premýšľania, tvoja ruka putuje k zápestiu.
Tvoje prsty nachádzajú bod Neiguan s presnosťou niekoho, kto prešiel touto cestou stovky krát. Jemne tlačíš pod stolom, neviditeľný pre ostatných. Dýchaš, raz, dvakrát, trikrát a niečo sa mení. Emócia nezmizne, pocit sa magicky nevymaže, ale získaš priestor medzi podnetom a tvojou reakciou. Ten posvetný priestor, kde žije tvoja sloboda. Ten mikrosekund, ktorý oddeľuje automatickú reakciu od vedomej akcie. Ešte môžeš zvoliť, ako reagovať, ale už nie si unesený emóciou. Alebo je to jedna z tých nocí, kde sa nespavosť usadí so svojím kompletným batožinou. Tvoje telo je unavené, ale tvoja myseľ je diaľnica myšlienok na plný plyn. Prechádzaš každé rozhodnutie dňa, hľadajúc chyby. Plánuješ rozhovory, ktoré možno nikdy neuskutočníš. Hodiny sa posúvajú a s každou minútou, ktorá prejde, rastie tvoje zúfalstvo, pretože zajtra sa musíš zobudiť skoro. Namiesto toho, aby si zostal uväznený v tomto kruhu úzkosti o nespavosti, ktorý zaručuje, že nebudeš spať, položíš ruku na zápestie. Aktivuješ Neiguan, synchronizuješ tlak s dýchaním. A hoci nezaspíš okamžite ako mávnutím čarovného prútika, tvoj nervový systém začne meniť rýchlosť. Panika ustupuje, dýchanie sa prehlbuje. Myšlienky sú stále prítomné, ale strácajú svoju naliehavosť. A v nejakom momente, bez toho, aby si presne vedel kedy, prekročíš ten tajomný prach do spánku. Alebo si v premávke. Prichádzaš neskoro. Každá červená na semafore sa cíti ako osobná konšpirácia vesmíru proti tebe. Frustrácia vrie. Chceš kričať, aj keď ťa nikto nepočuje. Tvoj úchop na volante je tak silný, že kĺby blednú. A potom si spomenieš. Ruka opúšťa volant. Nájde bod. Tlačí. Dýcha. Doprava zostáva rovnaká. Tvoja vonkajšia situácia sa nezmenila ani o milimeter. Ale tvoj vzťah s ňou sa mení. Prestávaš bojovať proti tomu, čo nemôžeš zmeniť. Prijímaš to, čo je, bez porazeneckej rezignácie, ale s vedomou vyrovnanosťou. Toto sú momenty, keď sa odhaľuje tajná moc Neiguanu. Neodstraňuje ťažké emócie. Nevymazáva vonkajšie výzvy. Nezmení ťa na osvietenú bytosť imúnnu voči ľudskému utrpeniu. To, čo robí, je subtilnejšie a revolučnejšie. Vracia ti kormidlo tvojej vlastnej vnútornej skúsenosti. Pretože uvidíš, svet vždy nájde spôsoby, ako ťa vyrušiť. Vždy budú stresujúce situácie, komplikované osoby, okolnosti, ktoré nemôžeš ovládať. Život sa nezastaví, aby chránil tvoj pokoj. Nekonzultuje tvoj emocionálny stav predtým, ako pošle ďalšiu výzvu. Otázka nikdy nebola, či sa postavíš pred búrky. Otázka vždy bola, budeš mať kotvu, keď prídu vlny? El Neiguan sa stáva tou kotvou. Ale nie preto, že je magický. Ale preto, že s opakovanou praxou sa tvoje telo učí. Na neurologickej úrovni vytváraš a posilňuješ nové nervové dráhy. Každý krát, keď aktivuješ bod v momente stresu a potom zažiješ návrat do pokoja, tvoj mozog zaznamenáva asociáciu. Podnet, reakcia, výsledok. Pri dostatočnej opakovanej činnosti sa deje niečo mimoriadne. Telo začína predpokladať výsledok. Iba tým, že posunieš svoju ruku smerom k zápestiu, dokonca ešte predtým, ako zatlačíš, tvoj nervový systém sa začína meniť. Vytvoril si neurologickú skratku. Cestu vydláždenú k pokoju. A v najpokročilejších fázach tejto praxe ani nepotrebuješ fyzický kontakt. Môžeš byť v situácii, kde by bolo nevhodné alebo nemožné dotknúť sa svojho zápestia. Ale iba tým, že nasmeruješ svoju vedomú pozornosť na bod Neiguan, iba tým, že si spomenieš na pocit jeho aktivácie, tvoje telo reaguje. Naučil si odraz pokoja tak hlboký, že presahuje fyzickú mechaniku. Toto je to, čo starí majstri nazývali umením bez umenia. Technika, ktorá sa stáva prírodou. Prax, ktorá sa rozplýva v byti. Už nerobíš techniku. Ty si technika zhmotnená.